Vypadá vám to ako slimák? Jasné, videl som tam slimáka. Keď si dám dole topánku a zistím, že som nejakého zašľapol. Neobľubujem ryby. Nech, odíde z môjho taniera. Pachne mi to pod nosom. To sa ma dotklo, že si nevážne to jedlo. Som to jediný, kto bude jesť? Toto varila dospelá žena. Veľmi si vás klamala. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.